Klient prišiel na terapiu s tým, že má problém si nájsť prácu. Pošle životopisy, motivačné listy, aj ho zavolajú na pohovor, ale nikdy nedostane spätnú väzbu. Stále sa mu deje to isté. Cíti, že stagnuje, furt je doma, už aj peniažky potrebuje a proste trvá to strašne dlho. Počas terapie sme sa dostali do príčiny jeho súčasného problému, a to do obdobia jeho prvej lásky, keď mal 15 rokov. Začali spolu chodiť von, cítil k nej veľkú lásku a po krátkom čase ho odmietla. Sám v sebe cítil, že mu niečo chýba, aby ho prijala. Nestačil je proste taký, aký bol. Cítil sa odmietnutý a že mu nič iné neostáva, iba s tým žiť. Teraz môžete krásne vidieť, ako sú tieto dve situácie prepojené. Prečo si klient nevie nájsť prácu, prečo ho stále odmietajú. Lebo si v sebe nosil zranenie, keď mal 15 rokov a bol odmietnutý svojou prvou láskou. Vnútorné pocity, ktoré prežíval, nikam nezmizli. Stále tam boli. Preto ho aj v zamestnaniach stále dokola odmietali. V terapii sme túto situáciu uzdravili, odpustili druhým i sebe. Klient sa po terapii cítil odľahčený a spokojný. Ak aj vy máte podobné problémy, neváhajte sa na mňa obrátiť. Viac o terapiách, ktoré poskytujem, máme na tejto stránke zareckovci.sk.